Ahojte, vítam vás pri nových nákupoch a novinkách. Takže september je za nami a opäť som tu s každomesačným videom nákupy a novinky a vy ste si už asi mohli za mnou všimnúť toto. A to sú prvé adventné kalendáriky. Áno, už v septembri. Áno. Je to trošku zvláštne, ale OK. Ja som si ich už kúpila, pretože tento Rituals adventný kalendár som chcela určite. No, to tam prosím o chvíľočku. Keďže som už začala s týmito adventnými kalendárikmi, tak si ich poďme rovno ukázať. A prvý adventný kalendárik a ten, ktorý som aj vedela, že si kúpim určite, je kalendárik od značky Rituals. A oni majú každý rok dva kalendáriky, jeden 2D a druhý 3D. A ja som si stále kupovala tento 3D. Minulý rok som nemala, pretože sa mi nepáčilo, že tam bol mužský parfém, s ktorým ja čo urobím? Nič. Ale tohto roku by tu už mal byť ženský. A to vám ukážem grafiku, ako by tento kalendárik mal vyzerať, keď ho poskladám, pretože on je stále zložený, nebudem ho teraz rozkladať. Až tak to by mal nejak vyzerať. A je taká pekná zasnežená dedinka, bude to vyzerať pekne. Sú tam svetielka a tie okienka v tých domčekoch by potom mali svietiť. Ja potom, keď to celé poskladám, to ukážem na Instagrame, ako to vyzerá, alebo možno urobím aj IGTV video. Druhý kalendárik, ktorý som si kúpila, je od značky The Body Shop. A je to kalendárik, o ktorom som uvažovala už minulého roku. Potom som si to rozmyslela, že nebudem si ho kupovať a nakoniec som si ho teda kúpila. Oni majú tohto roku tri kalendáriky, myslím si, že aj minulého roku mali tri kalendáriky, ale nie som si 100% istá. A majú malý, stredný a veľký, a toto je konkrétne stredný kalendárik. A keď ho otvorím, počkajte, tak sa nahnem. Je mega ťažký. Vyzerá takto. A vo vnútri sú takéto krabičky, čiže tento kalendárik si viete potom aj nechať a zrecyklovať, ďalší rok tieto krabičky naplniť nejakými vlastnými darčekmi a urobiť niekomu taký personalizovaný kalendárik. Túto značku veľmi nepoznám, niekedy v minulosti som mala jeden krémik od nich, ale povedala som si, že ako lepšie spoznať značku, ako vyskúšať 25 produktov, pretože tento kalendár má 25 okienok, čo je super, plus jedno navyše, takže spoznám túto značku. Oni majú pleťovú, telovú, asi aj vlasovú, no neviem, zistím. Budem každopádne tieto kalendárky potom otvárať každý deň na Instagrame, čiže ak ma tam nesledujete, tak ma určite sledujte. A každý decembrový deň si otvoríme jedno okienko z týchto kalendárikov. A ešte uvidím, aké si kúpim, to uvidíte možno na kúpoch novinkách za október. Pri kúpe týchto kalendárikov som dostala od každej firmy aj darček, pretože mali akcie a v Rituals e-shope mali akciu, že ak sa nakúpi na určitú hodnotu, tak dávajú takýto set. Neviem, či to ešte stále platí alebo nie, ale oni majú čas takéto akcie aj na českej, na slovenskej stránke, a to je takéto mydielko a potom krém na ruky a je to vôňa Sweet Jasmin a vôňa to úžasne. Mega. No a to som hovorila aj na Instagrame, že som bola v DM-ke a chcela som si urobiť opäť zásobu toho vitamínu C od Balej, pretože už to mám na spodku iba tak strašne malé linko. Ale samozrejme bolo to vypredané, tak som si povedala, že OK, nevadí, na budúce. Dokonca mali vypredané aj to sérum s kyslenou hyaluronovou od Balej, čo je nové. Ale vzala som si aspoň tieto veci, Balej vitamín C, toto je platina maska, ktorá je dvojkroková. Vo vrchnej časti sa nachádza sérum a tu dole je samotná platená maska. Uvidíme, aké to bude. A ešte takéto tiež sérum s vitamínom C, ale koncentrovanejšie v takýchto tobolkách. A toto je super, pretože je to balené jednotlivo a ten vitamín C sa nekontaminuje. Čiže otvorí sa to vtedy, keď to idete použiť. Takže toto je tiež ako dobrá forma, len je toho samozrejme trošku drahšie. Vzhľadom na tie mililitre. No a keďže nemali ten vitamín C od Balej, tak som si dala vitamín C od Catrice. Pretože veľa z vás ma pýtal na to Catrice serum, či som skúšala alebo nie, pretože to je v DM-ke už trošku dlhšie. Tak som to vyskúšala. Trošku ma zarazilo, že tá konzistencia je neskutočne taká veľmi vodičková na to, že to je vitamín C. Ono to obsahuje nielen vitamín C, ale aj vitamín E a niacinamid a dokopy tieto vitamíny majú 10%. Čiže nenechajte sa oklamať, nie je to 10% vitamín C, ale 10% komplex vitamínov, čiže všetky dokopy majú 10%. Ja som to už skúšala a
Došla som k záveru, ktorý som si aj myslela a prečo som toto stále odkladala, a to je to, že mi to nesadlo. Zase neľakajte, nevrám, že to je zlý produkt, ale moja pleť neznesie kombináciu týchto látok. Vitamín C, niacinamid a kyseliny AHA a BHA kyseliny. Čiže keď si dám dve z týchto vecí naraz v jednej rutine, tak s červením a mám podráždenú pokožku. No a keďže tu je aj niacinamid, aj vitamín C spolu, mala som na to reakciu. Dokonca nielen na tvári, ale som červenila ešte aj na krku, čo sa mi ešte nestalo. Takže uvidím. Každopádne vyskúšam tomu dať ešte jednu šancu, tak o 2 týždne to ešte vyskúšam raz. A keď opäť červením, tak budem to používať asi len na chrbát, pretože na chrbte mám, to možno aj vám ukážem, vidíte takéto jazvy po akné. Tu mám teraz takú hnusnú výrážku. Tu. Ja sa teraz dosť vyhadzujem, nielen teraz, už pár rokov sa vyhadzujem hrozne na chrbte. Mne asi od 26-ky to akné keby zliezlo z tváre na chrbát. Čo ako ten lepší prípad, ale ja napríklad tam sa mi robí také hnusné, boľavé výrážky a potom tam mám takéto jazvy. Čiže začala som teraz tam používať aj niacinamid a aj vitamín C, aby som trošku tie jazvičky zjemnila. Čiže ak mi to nesadne na tvár, tak to potom budem používať na chrbát, lebo tu mám takú až hrošiu kožu, čiže to mi to nepodráždi. Ale na tvár to asi bude na mňa too much. Ale čo ma viac zaujalo ako to C-čko, je kyselina hyaluronová od Catrice. A je to Hydro Plumping Serum a obsahuje 1,5% kyselinu hyaluronovú. A okrem toho obsahuje ešte aj pantenol, čo je vlastne B5-ka. A toto mi veľmi pripomína, počkajte, toto sérum aj konzistenciou. Ale pumpičku má blbú. Nie, prečo má takú blbú pumpičku, ťažko sa s tým naberá. Ale stále lepšiu ako tá vec v balei. Vidíte, niekedy sa naberie, niekedy nemusím dlhšie podržať. Je to tiež takéto akoby gelovito vodnaté. Veľmi mi to pripomína toto sérum. Toto od La Roche-Posay a majú aj veľmi podobné zloženie. Tu je tá tiež kyselina hyaluronová a B5-ka. Čiže ja ich budem tak porovnávať. Možno robím aj článoček s porovnaním týchto dvoch vecí, pretože oni mi prídu, to chrumkanie za do tej rikuška, by the way. Oni mi prídu dosť také podobné, aj to konzistenciu a takto. A toto som prvýkrát použila dnes ráno, takže to zatiaľ nechcem hodnotiť, takže uvidíme, ale zatiaľ sa mi to veľmi páči. A teraz sa presuniem k nákupu z Notina a konečne som si vyčiarkla z môjho wishlistu parfém a je to konkrétne parfém od YSL Libre, ktorý som mala na wishliste už asi rok a vyzerá takto. Flakoník je úžasný, luxusný a tá vôňa, to je jednoducho, že wow, to je luxus. Neviem veľmi opisovať vône, čiže aj zloženie tohto parfémiku vám rozpíšem tu, alebo asi tu, hej, tu to vybehne, tu to je lepšie. Takže takto, ja som ako trošku dilly na opisovanie vône, čiže je taká trošku silnejšia, ale nie veľmi silná, sladšia, ale nie veľmi sladká, a kvetinová, ale nie veľmi kvetinová, a zároveň luxusná, sofistikovaná, taká vôňa, ktorej si chcete zobrať večerné šaty a ísť proste niekde von. Čiže asi takto. Úžasná vôňa. Teraz oni majú aj novinku Libre Intense, ale táto mi vonia viac, pretože mala som aj vzorku z toho Libre Intense. Tu je. A ona sa líši, čo vyzerá takto. A táto, nie, táto je taká trošku tmavšia, no. Jednoducho, táto mi voniala viac, tak som si vzala túto. A z Notinami k objednávke pribalili aj veľa vzoriek a mám túto vzorečku od Lancôme Idol, ale táto je Intense verzia, tá vyšla tohto roku, tak tiež super vôňa. Ale čo je úplná novinka, je Giorgio Armani My Way. Myslím, že ste určite videli už v reklamách a tak ďalej, tak ďalej. A táto je zvláštna v tom, že vy si viete kúpiť potom náplň, keď spotrebujete tú voňavku, či nemusíte kúpať znovu flakónik, alebo čisto náplň, čo je super ekologickejšie. A tiež taká kvetinová vôňa, ale skôr mi evokuje jar.
Čo škoda, že z ňou prišli teraz na jeseň, pretože pre mňa, keď som to ovoniala, je taká skoro naozaj že jarná vôňa. Čiže možno ja si ju vezmem, lebo veľmi vonia. Vzala som si taktiež vec, ktorú som mala dlhšie na vyšliste a sú to pery. Počkajte, ja to otvorím. Je to od značky Coco Star. A je to doslova takáto pusinka. A v nej sú hydrogelové masky na pery, na hydratáciu pier. A teraz je zima, mám zime stále suché pery, tak som si povedala, že to vyskúšam. Toto keď otvoríte, tak vo vnútri je špatlička a potom tie pery. Počkajte. A vyzerá to takto. Je to zaujímavé, už som jednu vyskúšala. Dobre to hydratuje, taktiež tak osvieži, pretože toto je vôňa alebo príchuť meta. Takže je také zaujímavé, keď máte takéto blbosti, ale je to dosť drahé. Vo vnútri je 20 tých hydrogelových masiek a stojí to okolo 30, čiže je to dosť drahé. Dlho som nad tým uvažovala, povedala som si, že to vyskúšam. A ako neľutujeme to? Sranda, že tak. A konečne som si kúpila aj toto. Purito Centella Green Level Unscented Sun, čiže SPF-ko od Purito. Toto je tak vyhajpované a ja som stále nemala, pretože všade to mala ju vypredané. Aj na tom Notine som to mala dlho vo vyšliste, ale stále to mala vypredané. A potom som videla, že konečne naskladnem, tak som to rýchlo kúpila. Čiže keď to niekde vidíte, tak to hneď kúpte, lebo to vypredajú veľmi rýchlo. Naozaj je to veľmi ľahulinké, nie je to masné a nezanecháva to biely film. Naozaj veľmi dobré SPF-ko. Keď takto pozerám, blížime sa ku koncu, dnes tu toho nemám veľa, pretože som investovala tento mesiac do týchto kalendárikov, takže no, financie išli tam. Mám tu ešte posledných pár vecí a zo stránky El Niño som si vzala takýto set parfémikov Chloe, pretože ešte som nikdy nemala nič od Chloe, žiaden parfémik, a tak som si povedala, že vyskúšam. Mala to za dobrú cenu, mala to také akcie tam, tak som si to vzala. Čo ma trošku mrzí a čo som si samozrejme nepozrela, to je moja vina, pretože som blbá, je, že tento set obsahuje dva rovnaké parfémy, to je Nomad. Myslela som si, že to bude ten Nomad, viem, že oni majú ešte nejaký, že Intense, či nie, ešte nejakú inú verziu, ale nakoniec je to to isté, čiže neviem, asi jedno posuniem. A potom tu majú Chloe parfum a Chloe toaletnú vodu. Rozkošné, zlaté a dobre na vyskúšanie, otestovanie a všetky mi voňajú, čiže možno niekedy budúcom si potom vezmem aj plné balenia. Mrtite sa, oni tam možno niekedy majú a oni často majú takéto mini sety na vyskúšanie, alebo je to pekné ako darček, blíže sa Vianoce, takže keď chcete už predstihu niečo kupovať, tak sa pozerajte. A posledný nákup v tomto videu, ktoré vám ukážem, je z Avonu. Vzala som si takúto novinku na nohy. Je to maska na nohy, Moisturizing Socks z Pineapple, teda ananasom a Tea Tree, obsahuje teda vitamín E. Ešte som ich neskúšala, je to mega. Ale tak raz do mesiaca si robím rada takéto hydratačné veci. A k tomu majú ešte takýto peeling, tak som si to vzala ako set. Môže to byť super. Takže uvidíme, či to bude fajn alebo nie. Takže nechám sa prekvapiť. A to je z nákupov všetko, ako hovorím. Nemala som teraz toho veľa, pretože peniaze išli tam a to je teraz také trošku, že kúpila som si to a bude mi to tam stáť 2 mesiace, takže ma ide poraziť, ale ja to vydržím a budem to otvárať až v decembri, ako sa patrí a nezabudnite potom sledovať na Instagrame, kde budem ukazovať všetko, čo je vo vnútri a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!